zástupcu vedenia Vojtecha Mikloša, viceprezidenta a momentálne trénera prvého mužstva Jozefa Valviča, technického riaditeľa Zdena Romana, potom Stanislava Kramariča, koordinátora pre Stix Fančikvi, zástupcov A-tímu, Igora Žurčáka a Ilio Kvadrúbského, pána Švedlíka, športového riaditeľa a vedúceho A-tímu, ako aj zástupkyňu nášho ženského tímu Sašku Holu. Poprosím o úvodné slovo pána Mikloša. Dobrý deň vám prajem, dámy a páni. Dovoľte mi, aby som vás privítal v mene pána Chmotríka, prezidenta Slovana Bratislava, v mene svojom a v mene nášho celého klubu. Na zápase v nedeľu sa stala vec, ktorú z nás nikto nečakal. Stala sa udalosť, ktorá sa vymýka z akéhokoľvek bežného rámca. Slova odsudzuje takýto postup a rád by vyzval každého činovníka v rámci futbalu, aby s touto otázkou alebo vôbec výskytom takých a podobných akcií sa zaoberali a prijali účinné opatrenia tak, ako to spravili vo všetkých ostatných európskych krajinách. V rámci svojho vystúpenia som si dovolil nechať vyvesiť vlajku UEFA so slovom rešpekt. Rozpráva o tom, že sa musíme vzájomne rešpektovať. Rozpráva o tom, že Slovan ako klub, ako účastník európskeho futbalu musí rešpektovať pravidlá, podmienky súťaže, nielen európske, ale aj slovenské. Musí vytvárať podmienky pre svojich hráčov, pre zástupcov médií a samozrejme pre svojich divákov. Slovo rešpekt je slovo nielen pre futbalových činovníkov, pre funkcionárov a klubov, ale platí tak pre hráčov, ostatných aktérov futbalového diania, ale samozrejme platí aj pre divákov. Touto cestou by sme chceli vyzvať všetkých fanúšikov na Slovensku, či fandia Slovanu, alebo akémukoľvek superovi Slovana Bratislava, aby mali na zreteli toto slovo. Toto slovo vyjadruje súčinnosť všetkých aktérov a výsledkom tejto súčinnosti je hra, je produkt, o ktorý majú v každej krajine eminentný záujem od najmenších po najväčších. Slovan bude rešpektovať vždy všetky podmienky, všetky pravidlá a vyzýva každého teda ešte raz, aby v tomto konaní napodobnili Slovan Bratislava a istotne budeme patriť vždy medzi prvých. Slovan viac ako 90 rokov je na slovenskom futbalovom trhu, vychovával rád hráčov a zabával 100 tisíce a milióny bratislavčanov aj občanov Slovenskej alebo Československej republiky. Slovan chce pokračovať v tomto trende, ale na to, aby mohol pokračovať, potrebuje prostredie, v rámci ktorého sa ľudia, športovci, činovníci sa budú navzájom rešpektovať. Toto je ten čin, ktorý, teda keď by som zobral terminológiu právnickú, kolegovia z futbalového života z iných krajín včera charakterizovali tento krok ako teroristický útok. Prečo teroristický útok? Preto, lebo sa dialo na mieste, kde je veľká koncentrácia ľudí, sa dialo na mieste, ale spôsobom, že prakticky nepoznáme odpoveď na základnú otázku. Proti komu tento čin bol namierený? Proti súperovi? Nie sú nám známe žiadne skutočnosti, ktoré by naznačili, že nepriateľom Slovana Bratislava je Ružomberok. Nie sú nám známe žiadne skutočnosti, že by boli nepriateľmi Slovana alebo akémukoľvek fanúšikovi Slovana diváci, ktorí boli v sektore hosti. A teroristický čin, teroristický útok je charakterizovaný tak, že keď teda na veľmi známom mieste, na mieste, kde je veľa ľudí, kde chce ublížiť niekomu alebo chce sa na seba upozorniť.
Preto Slovan i hneď pristúpil k tomu, aby orgánmi činnými v trestnom konaní, aby zahájil prácu a hľadali vinníkov. Poskytli sme všetky dostupné informácie, ktoré máme zo záberov bezpečnostných kamier a moji kolegovia, ktorí sú zodpovední za organizáciu, sú v pravidelnom kontakte zástupcami polície, aby sme vyšetrili tento skutok, alebo teda aby sme napomohli k vyšetreniu tohto skutku. Prečo sme tu na Tolkáti? Preto, aby sme prezentovali Bratislavčanom, že Slovan je jednotný, Slovan naďalej chce dosahovať veľmi dobré športové úspechy. Za posledných 5 ročníkov, odkedy pán Kmotrík je majiteľom Slovana Bratislava, Slovan vyhral 3-krát majstrovský titul, bol druhý a bol tretí. Sme presvedčení o tom, že minimálne na slovenských pomeroch to je dobrý výsledok. Slovan má plány do budúcna, Slovan sa chce presadiť aj na medzinárodnom poli, určite náznaky boli. Áno, v tomto ročníku sa nám to nepodarilo. Ale to neznamená, že nie sme pripravení a neurobíme všetko preto, aby sa nám to nestalo, teda sa nepodarilo v budúcnosti. Ale prísť do Európy označený? Prísť do Európy, že to sú tí problémoví? Veď kto nás bude chcieť? Naši fanúšikovia by chceli do Európy. Chcem im povedať, že áno. Ale v Európe nás čakajú na takých fanúšikov, ktorí podporujú futbal a niektorí sú proti futbalu. Moji kolegovia, a teraz ich vyzývam k tomu, aby takisto povedali svoj, teda za tú časť, za ktorú sú zodpovední, aby povedali jednak Zdeno, čo sme spravili, alebo Stano. A tí, ktorí sú zo športovej časti nášho klubu, naši hráči, naši funkcionári, bývalí hráči, aby takisto povedali, ako prežívali alebo prežili vôbec tie minúty a vlastne čo sa udialo od 83. minúty zápasu Slovan Bratislava MFK Ružomberok. Ďakujem. Ďakujem pekne, takže odovzdávam slovo technickému riaditeľovi Slovana Zdenovi Romanovi. Dobrý deň prajem všetkým. Organizácia zápasov spadá pod moju kompetenciu, takže by som si dovolil na začiatok vás oboznámiť s tým, ako to prebieha. My sme k tomuto zápasu ako k ostatným zápasom ligovým pristupovali ako k zápasom medzinárodným. To znamená, tá organizácia začína už týždeň pred zápasom, kde si vymeniame informácie z jednotlivých táborov, s klubom, s ktorým hráme a podľa toho pripravujeme rôzne opatrenia. Na tento zápas sme neočakávali nič takéto, aj keď vždy očakávame nejaké opatrenia. Pripravili sme sa na ňo zodpovedne. Do tej 81. minúty ten zápas prebiehal, musíte uznať, v pohodovej atmosfére. Sem tam nejaké pokryky, ktoré sú na každom štadióne. A my sme sa vlastne už chystali na to, že ten zápas bude ukončený a že odprevadíme hosti a uzavrieme štadión. To, čo sa udialo v 81. minúte, môžem povedať, že jednak prekvapilo nás, určite aj vás. Prekvapilo to obidva tábory, prekvapilo to verejnosť. Boli tu náznaky zo strany médií, že sme nedostatočne venovali pozornosť usporiadateľskej činnosti. Usporiadateľská činnosť nie je daná počtami usporiadateľov. My sa riadíme zákonom 479. Ja by som si dovolil povedať len toľko, že mali sme tu ďaleko problematickejšie zápasy, kde sme mali samozrejme počty usporiadateľov vyššie. A napriek tomu došlo k zásahom polície a tak ďalej. Tým chcem povedať to, že to, čo sa udialo na našom štadióne včera, sa môže odohrať na hociktorom štadióne na Slovensku aj vo svete, v Európe. Pretože to bola premyslená akcia, ktorá vyústila do toho, do čoho vyústila. Tým chcem povedať len to, že hociaký človek, ktorý prejde bezpečnostnou prehliadkou, a tu by som vám
mohli uviesť veľa príkladov, kde všade nachádzame tie skryté predmety. Je to až neuveriteľné a nachádzajú sa v miestach, v ktorým nemáme i v prípade bezpečnostných prehľadok vstup. Aby som bol aj konkrétny. Tento štadión je otvorený, hoci kto to sa môže doniesť deň pred zápasom a tak ďalej. My vykonávame kontroly štadióna pred zápasom, vykonávame kontroly všetkých sedačiek, sektorov, či sa nenachádzajú tu na nejaké skryté predmety, toto sa tu na nenašlo. Čiže tá organizácia bola pripravená presne podľa charakteru toho, aký super príde a nakoľko sme s Ružomberkom nemali nikdy nejaké vážne problémy, tak skrátka sme boli prekvapení intenzitou toho útoku. V budúcnosti pripravujeme nie nejaké zvýšenie počty a tak ďalej, ale skvalitnenie, väčšiu bdelosť. Tento zápas nás dovedol k tomu, že v podstate aj v zápase, kde je menej divákov, musíme byť vždy pripravení na to, že sa niečo udeje. Sami si pamätáte incident v Žiline, kde napriek usporiateľskej službe, ktorá bola v poriadku, si myslím, preskočil divák a inzultoval rozhodcu. Ja si nepamätám, kedy sa niečo podobné stalo u nás, že by sa takéto niečo udialo. Ale snažíme sa neprehliadnúť žiadnu informáciu, spolupracujeme s policajným zborom. Čo sa týka tohto zápasu a tohto incidentu, všetko je v štádiu šetrenia. Máme nejaké indície, o ktorých nie som kompetentný teraz nejak informovať, ale snahou nášho klubu je skutočne dotiahnuť do konca vyriešenie tohto problému, týchto ľudí v spolupráci s policiou nejakým spôsobom identifikovať a uložiť im tvrdé tresty. To je zatiaľ z mojej strany. Ďakujem. Slovo dostane Stanislav Kramarič, koordinátor pre tých fanúšikov. Poprosím ešte. Takže ešte raz dobrý deň všetkým. Ja by som chcel v prvom rade za naše oddelenie, čo sa týka projektového oddelenia a marketingového povedať, že sme sa snažili ten zápas povýšiť na sviatok, čo sa nám vlastne podarilo. Hral v podstate Slovan Novú Izersko v tabulke s Ružomberkom, ktorý dovtedy hral vo špicu. Mali sme tu naozaj veľmi peknú návštevu a očakávali sme, že bude výborná atmosféra, čo sa nám naozaj až do 81. minúty sa stalo niečo, čím sa nikto v klube a potom má informácia, tie stretnutia s fanúšikmi. Neklamú tak ani nikto s fanúšikov, sa nedokáže s tým stotožiť. Ja by som chcel ešte raz povedať, že my sme hneď po tom zápase s kolegom Tomášom Strakom navštívili sektor hostovský. Sme sa snažili nejakým spôsobom analyzovať vôbec, čo sa stalo. Hovorili sme tam, či to boli záchranári, či to boli priamo ružomberskí fanúšikovia a snažili sme sa zistiť, čo sa stalo. Vieme, že niektorí z nich, už ten moment sme vedeli, že niektorí z nich boli hospitalizovaní. To znamená, že hneď v pondelok ráno sme vymenili aktivitu. Ja som osobne telefonoval pánovi Považanovi z LFK Ružomberok, kde som ho poprosil, aby nám poskytol informácie o fanúšikoch, ktorí sú hospitalizovaní v Bratislave. Čo pán Považan samozrejme spravil. My sme potom s kolegom Strákom z poverenia klubu navštívili pána Šedu a pani Mesiarovú, ktorá bola hospitalizovaná aj s doma deťmi na kamerách. Úplne sa priznám, že som neočakával taký normálny prístup zo strany či už pána Šedu alebo pani Mesiarovej. Skôr som očakával také podmietavé stanovisko, ale musím otvorene povedať, že či už pán Šeda alebo pani Mesiarová prijali naše ospravedlenie a uistenie v tom, že klub urobí všemožne, naozaj všemožne všetko, aby sme zistili, kto to bol. Pretože ten, alebo tí, ktorí toto spravili, s futbolom absolútne nemajú spoločné. Jednoducho, tú radosť, ktorú sme z toho zápasu mali, pominula, zostal naozaj veľmi horký pocit v ústach a ja spolu s ostatnými kolegami v klube robíme naozaj všetko preto, aby sme toho vynikali. Pretože ja si myslím, že dlhodobejšie sa niekedy občas sem tam objavia v slovenskom futbale veci, ktoré tam naozaj patria. A ja si myslím, že Ružomberok v Bratislave je natoľko silná značka, že nikto, či už znútra alebo zvonku, nemá právo ponešľiavať. A ten dotyčný, alebo tí dotyční, ktorí toto spravili, jednoducho nemali na to absolútne právo. Ale aby som sa vrátil k pani Mesiarovej, ja som ešte dnes ráno bol v nemocnici, komunikoval som samozrejme s ňou aj s jej deťmi.
Dnes po obede okolo 3. pani Mesiarová opúšťala vlastne Bratislavu, kde sa mu prevadila aspoň na hranice Bratislavy. Podali sme si ruky a rozlúčili sme sa. A aj tie niektoré informácie, ktoré boli zverejnené, že pani Mesiarová žiadne na futbal a nikdy na Slovana do Bratislavy nepríde, sme sa na tom pousmiali, pretože pani Mesiarová prijala to pozvanie na ďalší zápas, keď bude Ružomberok hrať u nás, naozaj sliečne prijala. A môžem povedať, že po diskusii s deťmi pani Mesiarovej môžem povedať, že nezanevreli. Tešia sa na ďalšie zápasy, či už to bude zápasy Ružomberka, či už to budú zápasy Európske ligy, Ligy šampiónov. Rada, že naozaj tie deti si možno nesú malú traumu, ale zostali vernými fanúšikmi futbalu. V prvom rade futbalu chcem povedať a ja ešte rád by som aj toto cestou chcel poďakovať pani Mesiarovej aj pánovi Šedovi za všetko, za to normálne prijatie, keď sme za nimi prišli a ešte raz teda prebačte. Ďakujem pekne, využijeme situáciu, keď máme mikrofóny na tejto strane, poprosím kapitána Slovana Igora Domčáka, aby